pohoda, toto je týždeň, to sú partneri. Funkčný plodný vzťah už 12 rokov od samotného vzniku časopisu. My sa fakt strašne tešíme, že budeme aj tento rok mať svoj stan na letisku Trenčín. Budeme môcť v pohode zablahoželať 20. narodeninám. Čo sa stane v našom stane? No, náš stan má dve novinky zásadné. Tá prvá je, že sa nafúkol, zväčšil svoje rozmery a zmestí sa do ňoho niekoľkonásobne viac ľudí, čiže prídite, nebudete sa tlačiť, budete si mať kde sadnúť. Druhá dôležitá vec je tá, že sme sa presunuli, presťahovali z tej našej intelektuálnej zóny do mediálnej zóny, čiže nájdete nás medzi FM-kom a Family Parkom, naše nové pôsobisko. Čo je nemenné, klasické, funkčné sú naše vynikajúce diskusie so zaujímavými ľuďmi. Ja mám pred sebou náš dvojdňový program, ktorý bude bežať v piatok 8. a v sobotu 9. júla. V piatok začíname o 10. ráno a končíme o pol 10. večer. Čakajú nás také tie tradičné týždňovské spoločenské témy, ktoré rezonovali v posledných mesiacoch. Vrátime sa k učiteľskému štrajku s Martinom Mojžišom. So Štefanom Hríbom sa budeme zamýšľať, prečo je naša vláda taká, aká je, prečo máme zlú vládu. Zaujímavou piatkovou bodkou o 8:45 bude vášnivá polemika, v ktorej sa stretne Fedor Gál s Mišom Kaščákom a budú riešiť, či sa treba alebo netreba, alebo ako sa treba rozprávať s fašistami. Spomenula by som ešte diskusiu nášho kolegu Miša Novotu o fenomene Hyperloop, pretože mnohí nevedia, že či to je úplný blábol, sci-fi, či je to reálna možnosť do budúcnosti, ako riešiť dopravu, a príde nám o tom porozprávať jeho sám šéf, Dirk Alborn, ktorý priletí až z Ameriky. Len rada by som spomenula, že túto diskusiu sme práve včera presunuli z 10. hodiny na 15. Práve kvôli tomu, že sem letí až z takej diaľky. Pozrieme sa na sobotu. V sobotu začíname o hodinku skôr, o 9. ráno. Čakajú nás veci ako kauza Panama Papers, ktorú bude analyzovať nadácia Zastavme korupciu aj s českými hostiami. S Jurkom Maličkom si strihneme filmový a seriálový kvíz. Na čo sa ja osobne teším, takže veľmi zaujímavá téma je, že či je Slovensko nová vesmírna superveľmoc. A prídu takí traja zaujímaví hostia, o ktorých vám musím povedať viac. Prvou hostkou je Miška Musilová, je to mladá vedkyňa, ktorá prežila nejaký čas v umelom simulátore života na Marse, v takej kapsuli v útahu na púšti. Ďalším je chlapec Robert Vokál, ktorý vyhral súťaž Axe Apollo a má suborbitálny let okolo Zeme. A tretím do tejto partičky je Jakub Kapuš, ktorý viedol tým ľudí, ktorí zostavili prvú slovenskú družicu, a táto družica bude štartovať do vesmíru zrovna v čase Festivalu Pohoda. Takže vyšlo to úplne geniálne. Po tejto diskusii, ktorá končí o 19. vyťahneme tri veľké teleskopy, ktoré budú až do polnoci k dispozícii, a naši návštevníci, a všetci návštevníci budú môcť pozorovať oblohu, či už cez deň, slnko, alebo večer, nejaké hmloviny, galaxie, planéty, čiže bude to fakt veľmi, veľmi zaujímavé. A keď už som pri týchto bonusoch, budeme mať ešte jeden. Počas dňa budeme mať niekoľko hodinových voľných okienok, kedy prídu trenčianskí šachisti, takže ľudia si budú môcť u nás odýchnuť, prečítať knižku, porozprávať sa s ľuďmi z týždňa a zahrať si aj šach s úplnými profíkmi. A v sobotu od 13. a od 15. príde aj absolútny šachový veľmajster Jan Markoš, s ktorým si budete môcť zahrať simultánnu hru. Čiže sme mysleli aj na takéto sprievodné aktivity, a treba prísť, jednoznačne treba prísť. My sa veľmi tešíme, balíme, odchádzame v stredu a pozývame vás touto cestou srdečne.